Cocktail and a roadie. Go tell and a roadie. Go tell and a roadie that everybody's dead. Takže, čau ti ľudia, tu je chlpatý sirák a... Počkaj, dúfam, že všetko funguje. Ups. Dobre. Takže tu je chlpatý sirák a po veľkonočných prázdniach, čo som trčal v Žiline... bolo tam dobre, škoda, že som sa musel vrátiť. Ale som šťastný, pretože som sa mohol vrátiť k vám, k natáčaniu, ku všetkému obvyklému. Počkaj. Dúfam, že to nám to dobre mierí. A ideme pokračovať, kde sme skončili. Hej, Mia ide v troskách oné rozbitej lode a ide Itna, ktorý leží na zemi, ale ho odoberie hentá hovadina, tak potom ide do tej lodi. A ináč pozeral som, čo sa stane. Čakaj, pauzujem si to. Pozeral som, čo sa stane, keď by som vybral Zoe a vlastne to skončí tým, že... ja vám to proste tuto dám do prestrihu. Teraz. I'm sorry. I really am. But Zoe will be able to guide the two of us to safety, and then I can come back for you. Go. I don't want to hear it. Both of you just go. Mia. Go. My place is here with her. Don't be ridiculous. You forget. I still have a job to do. I'll send help. Thank you. I can't believe you chose me. Mia's no good to anyone right now. But we might make it out of here in one piece. Well, so. I want to know what all this is about. Starting with Mia. Mia came here with Evelyn. That's how it started. Evelyn. The kid. I knew Mia was hiding something. That. There's the boat that Mia came with Evelyn on. Oh, what the? They came on that. Let's go take a look. I'm not going back there. I gotta know what Mia was up to. What the hell was that? It's her. Evelyn doesn't want us to leave. No! No! Evie! Please! Zoe? Evie! Zoe? Zoe!
Okej, už by to tam malo skončiť. Tak. A. Teda idem sa dostať. Ja som vlastne skončil vtedy, keď ma zabili v tom výťahu. Hej, hej, áno, ona zdrhala tady to. Mrška jedna malá. A teda pokiaľ mojej... Did you find her? Yes, but she ran off. She's making more friends, Alan. Ano, those ano. Things are everywhere. I told you so. Chápeme, okay? Chápeme, chápeme. Stále chápeme. Dobre. Tak. No a to ma napadlo, že tú bombu mám vlastne equipnutú tu na trojke. Takže aké dám trojku... Môžem tú bombu použiť. Takže najbližšie, keď ma zase obklúčia tie svine vo výťahu, tak ich troška zbombíme. Tak ale zatiaľ tam len dobehnem naspäť. Čím sa to hádže? Fuck. Chcem hodiť. Sakra. Neviem, no. Tak. Listerín. A fuck! Musím to nejako lepšie vymyslieť. Môžem dať bomby na enemákov. Wait, what? Chápem, to môžem dať na zem. No, zober tú bombu. Čo to bolo? Neviem, niečo tam bolo. Čo som ale nezobral. Celkom efektívne. Niečo tu bolo. Machine gun ammo. Dobre, tu som potreboval. Kde teraz? Ja si sem. Hodinky, tak? No data. Shit. Tak poď sem, Eevee. Dobre. Pocestujeme si výťahom. Da coconut nut is a giant nut if you eat too. Oh, fuck. Dobre. Emergency safety lockdown system has been engaged. Dobre. No, ťahaj, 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 ťahaj. Tak. A teraz ma to rozsekne na pol. Nie, nie. Dobre. Takže
Tady to asi, že? Je tu niečo cenné? Suplementy. Nie. Planta. Niečo. Á, bombičky. Prečo z nej dve až vždycky dostane len jednu? Fakt, tak tu ma nič nečaká. Musím ísť. Aha, ani tu nič nie je. Tak asi tam je niečo. Tie dvere sú zaondené. Zamknuté z druhej strany. Aha. Dobre, prišiel som sem, ale on tu není. Alan? Alan, where the hell are you? Nie, to je odolné. Aha! Dobre. Dobre. Blížim sa k Evelyn. Čo je tu? Niečo tu. Určite je. OK, to je jedno, čo tu je. Alan. Mám bombu. How did you get here? Schválne, čo to urobíš. She's out of control. Without the treatments, she's deteriorating. Nechce to vybuchnúť. That's a good thing Mark died. Don't say that. She okay, trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay, wait. Evie, no, Evie. Oh, to Evie. Si nemal hovorí. Alan, listen. I didn't mean to call you that. She's Evie. Trying to mean, take control. You have to fight her. Evelyn, stop! Stop right now! Don't touch me, don't! No, I have to help out the bomb. Hello, Evie. Yeah, is Evie coming? Yeah. Aha. Dobre. OK. Ešte stále tu je tá bomba. No. Zostal sa mi ja. Dobre, tak nič. Nič sa nebolo, škoda. Je toto? Neviem. Vestičky. Čože?
Kde sú moje bomby? Či to bola posledná? Ja som ju minul zbytočne. Komputer. Aha. Teraz pošlem tú správu Itnovi. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Aha. Forget that you ever knew me. Aha. Have a good life. Aha. Takto to bolo so správou. Aha. Shit. Imi. Toto není sranda. Stop that. We'll be together forever. Ne. Nemám záujem. Daj mi to s 50% zľavou. OK, OK. OK, to je asi cutscéna, alebo nič neviem robiť. Aha. Takže tá loď sa roztrhla na pol vlastne ešte na mori. OK. Zaujímavé. Takže tá loď sa roztrhla na pol. Ešte na mori. Ale vyzerá, ako keby sa roztrhla na pol priamo tam na mieste, kde je, takže Evelyn si dala buď dosť práce, alebo si v Capcome nedali dosť práce. Ale povedzme, že si dala Evelyn dosť práce, aby to tam dopratala celé. Že si tam mala svoje obľúbené veci a tak. No, dobre. Tak sme to prešli. A zistili sme ďalšiu dôležitú časť príbehu. A to nám trvalo iba kurva pol hodinu. Dobre. Dobre, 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 dobre. Now do you remember? I remember. Can we be a family like before? No, Evie. We can't be a family. We were never a family. We will never be a family. Then I don't need you anymore. Okay, that sucks. Evelyn, prestaň sa teleportovať. Štve ma to. Možno si aj halucinácia. Oh, safe, safe, safe. Safe. Oh, ty si mi chýbal. Ty si mi tak dlho chýbal. Není tu niekde aj krabica, musí tu byť. Není tu krabica, není tu krabica. Ja mám stále len jednu plantu a one Evelyniné vzorky. Oh. Kuk? Ó, dobre, už si môžem spraviť Listerin. Život bude opäť taký, aký bol. Šťastný a spokojný, ale to je zaseknutý výťah. Enek tox en distrc ani sub af. Tak to je dogabané. No tak nič. Okej. Okay. Hej, tu bol počítač. Evelyn. Aha, dobre, je tu ešte. Ale je pokazený. Evelyn! Toto ti nikdy neodpustím. Aha, nemám odpít. Machine gun, amo, nemám machine gun. Čo je toto? Chemikálie, dobre. Aha, zámok je opravený. Nemám tu prepalovačku. Takže šup do pokazeného výťahu. Jasne, tu sú také tí dvierka, čo sa dajú na spodu otvoriť. Aha. To sú na vrchu dvierka. A sú zašrobované. Ale je tu rebrík. Nepáči sa mi, jak to tu iskrí.
Ale celkom dobre to dievčisko zobralo, že ona vo mne mala taký idol a ja som ju poslal pekne do prdele. Aj keď to som vás, ako ja by som jej to tiež v podstate povedal, ale diplomaticky, áno, stále to pracuje. Okej. Shit. Ethan. Jasne, tu si je odtečený v sračkách. Okay. Bottom level. Áno. Jasne, preto musím nájsť... Liar! Stop it, Evelyn! Evelyn? Prečo stojíš v stole? Evelyn je... Fucking hallucinations. Where is she? Jasne, Evelyn je oné haluška. Oh, bomba! Tak to je bomba. Come here, sunshine. Okay, čo je šuplíku? Nič. Čo je šuplíku? Gunpowder. A ja mám chemikálie. Takže si viem sprajiť ammo do pištolky, lenže ja mám pištolku. To je dosť na hobby. Dobre. Planta. Počkaj. Som zase na tej istej strane, ale... Aha. Kapitánova izba. Oh, kapitán bol pekný čo, len keby som mal niečo na odomknutie. Mal bombu aj kulomet. Či, wrench a mapa lode. Hej, wrench som potreboval. Tak, ale ešte to preskúmam tu, lebo ešte tu niečo určite cenné bude. Bomba! Takže mám dve bomby. A ináč je to zablokované. Jasne, toto je vždycky ten zvuk. Malý mrd. Mal som ťa síce streliť, ale... Povedzme. Jasne. To robíš vždycky ten zvuk. No jasne. Čakám, kedy Evelyn ten výťah nechá spadnúť, alebo také niečo. Louis! Kábel je kompletne upečený. Okay, musím sa tu kryť. Kábel je kompletne upečený. Mali sme náhradu, ale museli sme ju na, použiť, aby sme opravili niečo v 3F, nejako v nemocnici. Musíš sa opýtať doktora Vadela, ako ho chceš. Som žiadaný v druhej engine roome a motorovej miestnosti, ale neviem sa tam dostať, pokiaľ túto vec nespreozním. Dwayne. Dobre. Čo je tu? To potrebuje nejaké poistky. Tam je niečo. OK, teraz nič nepočujem. Nožík! A survival nožík, ten je lepší ako priemerný nožík, lebo je survivalový. Na teba nemám čas ani výbavu. Jezol. Ja toto som všetko už vykradol. Proste všetko už vykradol a všade sú tu moldíci. Ale táto miestnosť je teraz odomknutá, to som ešte nevykradal. Neotvorí sa to.
som sa kryl. Á, však som sa nekryl. No, kde je teraz ma? Ty, hajzel. Teraz macher, ty čuráku. Aha. Dobre, takže ten má byť červený dole. Tento má byť... normálne. A fialová bodka má byť... v tomto hornom rohu. Teraz sa to otvorí. Ha. Damn son. Úplne to zasadená. Či to sa mi páči. Nožík, čiže shit. Není smetí ako samopál. Ne, není. Tieto čo sú zamknuté. Tak prosím, že tu bude nejaká epická zbraň. Alebo aspoň obyčajná pištolka. Chemikálie. Kľúčik od kapitánovej izby a ďalšie bomby. Jedeme plomby. Tak. Bomby chceme na dvojke. Teraz si dám nožík. Pretože sa mi viac páči behať tu s nožíkom ako... ďalšia korozívka a save. Dobre, ale jasne, ja som si mohol dať všetky veci do bedňa, alebo si tu nejaké nechať a to by som mal ako bonus. A ďalšie strelilo do pištolky a papierik. Aha, to je... zastaný. Aha, tento tu už není. Čo ne... neviem, či je dobré alebo zlé, ale to je planta. Bomba. Odomkol som to. To je schodište. Mikrovlnka. Chemikálie v mikrovlnke. Niekto si tu varil chemikálie. Kapitánová miestnosť je... po poschode vyššie, že? Tu je nejaký rebrík. Bomba, bomba, krabička. Lockpick! A... cikaný čavo, ja ho neviem seknúť ani zbombovať. Bohom, musím nájsť, kde bola tá krabička na lockpick, jasne tá bola hore. Radšej si vezmem bombu. Čože, som sem vybehol. Nedá sa to odhodiť s bombou? Jasne, ako s výbuchom vzdorných stolík, nie? Fuck. Tak poď sem. Tak. Takhle sa to delá u nás, hoši. A tu bola kapitánova miestnosť. Ahahaha.
predčasne. Ešte tú krabičku. Môžeme ísť. Aha, preto je to tu také zaterasené, lebo to sú, není stoliky, ale nejaké veľké oceľové nádrže. To by už viac vysvetľovalo. Čo je toto? 16 rokov od katastrofy Nightmare v Raccoon City. Preživší stále trpia. O, čože, Raccoon City, to sú proste také spomienky. Dobre. A pokračujeme dole. Dobre, toto. Takže Ethan má byť na samom spodku. Aj toto je už, ne? Alebo neviem kde. Proste niekde tu bude. Ups, stihol ma troška švihnúť. Ale nevadí. Mám dosť chemikálií, spravím si jeden listerín. Dobre, na trojke mám machine gun. Vlastne, tu som nič nenašiel, pretože som nemal nožík a nevedel som upichnúť túto krabicu. Hej, takže tento tu viac tu je. Tu bol jeden, čo... Dobre, smeti, aký som nepozeral. Chemikálie. Jasne, tu bola tá fiuska. Toho? Týchto fakt nenávidím. Najlepšie je zbaviť sa ich takto. Počkej, ešte tu sú nejaké miestnosti, čo som vôbec neprezeral. Janet. Je to ona Janet alebo on Janet? Povedzme, že je to ona Janet. Drahá Janet, ako sa darí? Tipujem, že pol roka alebo tak nejak už prešlo, odkedy si dostala tento dopis. Život je tu tak nudný, deň po dni, stále to isté staré more. Napriek všetkému je tu jedna iná vec. Tento raz s nami máme nejakých pasažierov, čo sa málo kedy stáva. Je to párik s malým dievčaťom. Myslím, že sú vzdialení príbuzní kapitána. Predstav si... Cestovanie na tankery miesto pasažierskej lode. To musí byť ťažké. Skúšal som už predtým hovoriť s tým malým dievčaťom. A jej otec sa mňa dosť škaredo pozrel. Prečo sa tak bojí? Teraz, keď o tom premýšľam, kapitán povedal, že nemá ani žiadnu rodinu. Možno na tým moc premýšľam. Chýbaš mi, s láskou Jim. No, Jim, ten škaredý pohľad bol pre tvoje dobro a ty si to moc asi nepochopil. Ďalší časopis. Amazon River Cruise Guide, nejaká reklama. Okej, okay. Krabica. Listerine. Denník. Ježiš, to je hrozne dlhé. Mne sa to nechce čítať.
Pauznite si to a prečítajte si to. Ďalšia pauza. Ďalšia pauza. OK. Tak pilule som zobral. Počkať, kde som? The bank room. Ešte som nebol v recreation room a main maintenance room. To je recreation room, to je zahondené. Bato! A ďalšia koroska. Bomba, bomba. Neviem prečo, keď si vezmem bombu, tak to znie, keby som si bral flašku. Nie tab, ale večko. Hej, hej. Tak sa dostanem ešte do maintenance roomy, kde som nebol. A odtiaľ to potrebujem tú fiusku. To by dám potom do výťahu. A toto je ďalší save, niečo bolo v tom šuflíku. Handgun! Jej, taká malá zlatá handgun! To je shit, ale páči sa mi. No, to je také dropčátko. Dobre, save-nem si to. Keď už mám tú pištolku. A teraz keď ju mám, môžem si konečne spraviť to handgunamo nejaké. Tak. Jeden zásobník najvyššie bude stačiť. Aha, jasne. A ja tu mám poistku. Fuck! Ešte kábel. To malo byť nejakej... Sickbay, na treťom poschodí. Čo boli dvere zamknuté. OK, musím sa dostať na tretie poschodie. Zostane táto strana. Teraz som na treťom poschodí. Jasne. Prázdna krabička. Á, zanknutý. No tak poď, poď sem. Skoč si. Nemám čas na týchto. Jasne. Kábel je totiž tuto v miestnosti. Teraz idem len na chodbu, čo je potom tu. Aha, žúra. Aha, tu sú zamknuté dvere, takže predsa len to musím obísť. Krstať je to. Pekný pohľad a saveuje sa to, to sa mi nepáči. A teda sa dostanem do liečebnej. Chemikálie, silné chemikálie, šuflík. Šuflík. Som v liečebni. Mal by tu byť niekde ten kábel napchatý. Tam je ten kábel. O nie, nie ty, nie ty, nie ty. Ty nie. Batman.
fakt teraz sú zamknuté. Moje bomby, čo som mal, pri sebe boli na ňo dosť. Á, moje bomby, vždy ma zachránia. Tak. Aha, to bolo kvôli Fatmanovi, aby mi to zabralo tak dlho, aby som nemohol len takto obehnúť. OK, máme kabel, šup naspäť do výťahu, nech už to máme za sebou. To sú otvorené. Áno, tu bola tá krabička, na ktorú potrebujem lockpick. Čo je v nej? Ó, coin! Coin! Tak. Šup do výťahu a dáme tam kabe. Nie, nechcel som zobrať poistku. Á, kde ju mám? Tu ju mám. Chcel som tam dať kabel! Zaiskrylo to, ale... Dobre, takže Ethan má byť úplne na spodku. Teda aspoň to mi hovorili. He's waiting. Dobre. Sa ešte načaká, lebo ja som Bambo. What the fuck? Dobre. Všade tu sú. Dostať. Handgun ammo. Aj mohol by som začať používať aj svoju milovanú pištolku. Ale aký mám ešte machine gun. A bomby! Á, jedeme plomby. Bože, ja som hrozne lenivý. Až to zabíjam svými bombami. Už sa to používam normálne zbranie. A tá dramatická hudba ma troška irituje. Dobre. Pretože tu niečo nie je také dramatické. Tak je. Dve bomby. Skválne, či to bude na Fatmana dosť. No poď dole. Dobre, je to dosť na Fatmana. Á, musím dať bližšie k tej. Handgun ammo, fajn. Machine gun ammo, oni ma na niečo vysprejú. Dobre. Minca! Jeee, yeah, bude mať za chvíľu magnum. Ethan!
Ethan. Okay, Ethan. Ethan. Áno. Mia, prečo je z teba chlap? Ethan. Jack. Hey, I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas. Aha. Or even Zoe here. Jak si to povedal? She did this. What the hell is she? Now what did she do to you? Dobre. She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou. Okay. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Uh-huh. Oh, you're a real different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. No, jasne. Listen, the girl just wants a family of her own. She's the key. All right? You find her. You stop her. Mm-hmm. Ethan. Free my family. Please. Okay, Jack. Urobím, čo sa bude dať. No teraz už nezachráňujem len Miu a Mia Itna a teraz... Stay away from him. Why? He doesn't love you. I can make him love you. Don't hurt him. Okay, prečo som teraz aj sračka? I'm not gonna hurt him. Don't you dare. So what? You're not my mom. Remember? Fuck. To decko není sprosté, a prečo som v sračkách? Okej. Okay. Teraz som Ethan. Mia, hello, sunshine. Mia, how? There's no time. You have to get out of here and find Evelyn. Her. Here, take this. What? Wait, what are you doing? What are you doing? Saving your life. You need to go. Aha. I won't be able to resist for much longer. Takže Mia je teraz tiež... Now go kill that little bitch. No. Mia! No! Damn, son! Aha. Takže mám zase len... Take that, Evelyn. Oh, fuck yeah. Proste, nemám žiadnu zbraň, proste ju umlatím. Proste umlatím svojimi rukami. Beat the shit out of that little bit. It's all your fault. No, it's not. It's your fault. Nemala si robiť z ľudí idiotov. No. Ľudia sú idioti. Nemala si robiť z ľudí idiotov ešte viac, ak sú. Pretože to je takmer nemožné, ale ty si to dokázala. Dobre. Ale tu sa to saveuje a preto sa obávam, že to musím ukončiť, než pôjdeme cez smrtonosnú bažinu. Ethan je konečne späť, čo ma teší. Ale teda tuto už ukončím, takže ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak sa vám video nepáčilo, nedávajte dislike. Ak máte nejaký dotaz, napíšte do komentov. A adios!